Hej, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Mám tu pre vás jeden panázijský bambusový výhonok s názvom Fenyang. Volajte to ako chcete. Je to proste... skúsim to povedať veľmi jemne a veľmi jasne. Je to japonské akizuki s dvojnásobne dlhým reloadom na delá a s torpedami z Asashia, to znamená so super hlbinnými torpedami, ktorými dokážete vytorpiť len bitevky alebo lietadlovky. Oproti Asashiu, bohužiaľ, tie torpeda majú dosah len 12 km, nakoľko je to Akizuki, môžete si všimnúť na tej lodi len jeden jediný torpedomet so 4 torpedami, takže Akizuki púšťa torped 20 na 20 kilákov s reloaderom. Toto pustí 4 torpeda s reloaderom 8 a idú len 12 km, takže normálna akina má normálne torpeda klasické na 10. Toto ich má na 12, ale super hlbiné. A tým, že to má dvojnásobne dlhší reload na delách, tak musím povedať, že celý koncept tejto lode je veľce špatný. Hovorím to rovno z fleku, aby ste to ako rovno vedeli. To, čo to dostalo navyše, je baráž, to vidíte DFAA, Defensive AA, alebo Defensive Antier. Je to tá posledná sranda pod klávesou I. Ako náhle stlačíte Ičko, tak táto lodička začne robiť celkom slušný bordel. Je akože, je to tam, tá loď dokáže fakt akože postrelať tie lietadlo dole celkom slušným spôsobom. Ja tam nemám... Ja mám tú loď robenú aj na kapitánovi, nie do protilietadlovej palby, to znamená, tu je fakt akože základ všetkého a len používaná baráž v prípade núdze. A aj napriek tomu tých lietadiel v tejto hre bude hodne veľa. A schválne je tu táto hra, pretože sú to devinové bitevky, je to osmičková lietadlovka, vy ako osmičkové prémiové dedečko Pan Asian. Samozrejme sa stretnete s tými lietadlovkami. Takže aby ste videli, že čo to robí za bordel a čo to nerobí za bordel. Bude to aj nejaký ten fightik s deadlom a tieto veci. No musím povedať takto, s tou loďkou sa nehrá úplne že najlepšie na svete, pretože ja milujem japonskú líniu, ktorá začína práve Akizuki, pokračuje Kitakaze a končí Harugumom. Tam osobne si myslím, že Kitakaze je absolútne topová lodička. Mám s tým aj nejaké videjko tuto na YouTube, takže kľudne si to môžete pozrieť, že viem, o čom hovorím. To mi svojho času ešte vybrala jedna boserka, aby som s tým hral. A tá hra vyšla úplne super. Akina je práve výborná v tom, že ona má 100 mm kanóny, to isté ako táto sranda. Akina má základný reload 2,7, toto má 5,2. Hej, to znamená, ako tu si nepomôžete veľmi. Ja som skúšal túto lodičku, toto nie je moja prvá hra s ňou. Ja som s ňou skúšal hrať bez buildu z IFH. To znamená, IFHčka je setrvačne loznetka. Skúšal som to bez IFHček, nakoľko tam stovkové dela. Hovorím, však aspoň dedečka pofarmíme. Stala sa mi taká vec, že versus Benson. Dopadol som takým spôsobom, že Bensonovi som zo 42 trafených granátov fyzicky urobil damage 2000. To myslím vážne, 2600 bol celkový damage po 42 trafených granátoch. To znamená, pokiaľ na tie diela nenarvete ani jevečka, tak doslova a do písmena nemáte absolútne žiadnu šancu ani voči dedečkám. Takže tu doslova tie jevečka sú podstatné. Áno, tých diel tam máte 8 ako na akine, to znamená, teraz ste to videli, ale dokážete za 10 sekúnd povedzme ustrelať dedečko. Ale ja som mu dal celkovo len 5000 damage'u, zasa. To znamená, byť tam oproti mňa Akizuki, ktorá by vystrela dvojnásobný počet granátov, myslím, že by som bol zošľahaný komplet. Toto išiel na Bismarcka, on sa potom otočil. Každopádne, neviem, či ste si všimli medzi tým takúto srandu. Dvakrát Enterprise priletela, hodila tam aj stíhače a ja som po prvých 4 minútach hry mám 31 lietadiel. 31 lietadiel je ako hodne brutálny počet. Je to ale trošku zvýšené práve tým, že Enterprise má veľký počet lietadiel v tej základnej letke tých stíhačov a tento pán lietadlovkár má akože celkom slušne fidel tými lietadielkami. Neviem teda prečo to tak robil, ale robil to tak úplne evidentne. Ja si hovorím, že fajn. Bohužiaľ 33. lietadielko.
tuto bolo vidno. A ja rovno poviem, ja to rovno poviem takto. On je veľký problém je v tom, že dnešná meta, a to ešte nahrávam pred reworkom kapitánskych skillov, dnešná meta je taká, že bitevne lode stoja vzadu. Veľmi, veľmi vzadu. Hej? A ako náhle vy máte torpeda, ktoré sú schopné zasiahnuť len bitevku a len lietadlovku a tie torpeda majú dosah len 12 km, vy ste doslova a do písmena nutení urobiť presne to isté, čo ja teraz. Buď si ich proste niekde počkáte, alebo doslova proste si dojdete pre tie bitevky a snažíte sa ich nejakým šialeným spôsobom proste aspoň storpiť. Tu je vidno, čo to robí s tými lietadlami, akože tie stíhače išli dole, tam išla dole celá letka na flaky. Komplet, pozri sa, akože 50 lietadiel, easy. To je, ako tá baráž je snad jediná dobrá vec, čo sa na tej lodi našiel. Teraz mám proti sebe 3 bitevky. Teraz si poviete, chala, našiel jackpot, však čo tu nadáva, že 12 km. Len prosím, uvedomme si základnú vec. Hráme epicentrum, v strede im zomrelo dedečko s kričníkom, na tejto strane došli zasa 3 bitevky, lebo dneska väčšinou fakt tie bitevky a hráči v nich veľmi nerozmýšľajú. Takže chlapci tu ostali na celej strane sami. Jediný, kto by im pomohol, je práve lietadlová loď, ktorá samozrejme si povedala, že však ako dedečko naháňať nebudem, veď radšej akože si doslova do písmena akože mu ponúknem všetky lietadla, ktoré mám na palube. No a tu nastáva tá sranda. Vy pustíte super hlbinné torpeda. Nemáte aktívny reloader v tejto sekunde, vidíte, že mi to odratáva. Takže pustíte torpeda len 4. RNG na torpedách je všeobecne známe, to znamená, ako náhle tie torpeda idú smerom na danú loď a idú z väčšej vzdialenosti, automaticky to robí obrovitanskú medzeru, aby sa tá daná loď vyhla. Takže tam bohužiaľ, hlavne torpedy na čumáček, veľce špatná vec, pretože to torped trafíte max so šťastím 1, extrémnym šťastím 2. A to už doslova máte také šťastie, ako keby vás trafil meteorit priamo na hlavu. Teraz sa stala taká sranda, ako ne, že by som chcel úplne nadávať na toho pána v tom atagu, pána divíznika, ale pán divíznik v atagu mi tu pustil pôvodne torpeda. Ja som už chcel odtiaľto pôvodne odísť, ale on mi tam pustil torpeda a už som sa nedostal nikam. Moje torpedka idú smerom na Bismarcka. A je to tu schválne vidno, ako som sa tak veľce šťastne a nešťastne pozeral na to, ako ešte to trafí Bismarcka, lebo Musashi dostala flooding, tu som sa snažil zapaliť a ešte to ide na Bismarcka. A Bismarck chytil aj flooding, takže ešte tam nabehne nejaký damage. A v tomto momente Bismarck si povedal, kámo, ty si chcipol, už nedostaneš ani cent damage. No, ako pokiaľ ste čakali 350 000 damage, tak asi nebude. Nebude z dôvodu, že túto loď považujem za úplnú mŕtku. Akizuki má dvojnásobný reload, je zabavnejšia, je to gumball, dostrelate dedečka, máte aj bez baráže slušnú protilietadlovú ochranu tým, že používate základný, prípadne pokročilý strelecký, ale základný vo väčšine prípadov, aby ten reload bol fakt brutálny. Tu nemáte proste voči dedečkám a strelbe nejakú extra šancu na osmičke. S tým obrovským reloadom nemáte takú silu ani tých hečkových granátov a ako náhle by sa do vás oprlo obyčajné Jugumo, Kagero, proste keby od vás odchádzalo, tak vás ustrela, pretože tá alfa je tam vyššia. Vy ste Panazi a nie Japonec. Je to proste ten reloader a tie super hlbinné torpeda na tejto lodi sú veľmi, veľmi proste pozičné na to, že musíte mať šťastie, že enemácka bitevka do vás pušuje alebo niekde trafíte, alebo nájdete ju náhodou ku koncu hry broadside, alebo rovno pôjdete YOLO na lietadlovku, možno preto to dostalo super hlbinné torpeda na lietadlovku. Ja som sa kúkal vzadu na Koitusa, čo som sa s tým porobil a ešte som si tu povedal, že snad ešte ho vytrpie to Kagero, lebo som nedožil nevystrelil, radšej pustil torpeda, hovorím hovado jedno, no dívaj sa na to, ešte ono normálne vytrpil, ale vytrpil by ho. Ale každopádne, ako Akizuki zábavnejšia, na torpeda lepšia, Asashiho 100-krát samozrejme a všetky ostatné dedečka japonské, základné japonské dedečka, to znamená Kagero, buď smokeové alebo reloaderové, výborné, kit prémiový, absolútne topový, pretože delá výborné, plus heal. To sú proste veci, ktoré sú určite na tej osmičke lepšie ako tento panazijský bambus Fenyang.
Neviem sa k tomu asi inak vyjadriť. Normálne by som ako nenadával na novú prémiovú lodičku, ale hral som s tým nie jednu hru. Ja som tu síce dal dole, že 63 lietadiel, čo teda ako je úžasné číslo, ale zas povedme si pravdu, že pán v Enterprise, neviem odkiaľ dostal tú loď, ale je akože had cíhačky, áno, takto. Je to testovacia loď, takže ľudia nevedia, že to má baráž, takže mi tam štandardne ja hádžem stiačky na DDčka, teda pokiaľ to není Haaland, lebo tam sa to fakt neoplatí, alebo na TAčkové, aby ich bolo vidno. On asi nerátal s tým, že mám baráž, takže chudák nevedel. Každopádne jediné, čo je tu pozitívne, 63 lietadiel. Bol som v prvej bitke, keď sme to hrali, bol som proti Rooseveltovi dokonca v desiatkách a musím povedať, že Rooseveltovi som naťukal do lietadiel 60 alebo 70 tisíc damage za prvé dva nálety. Fakt to má celkom prebustené flaky, takže búcha to tam hodne. A dokonca pôvodne som myslel, že to video bude hneď v prvej hre, pretože to bolo úžasné. Roosevelt dostával lietadla dole a zrovna som sa dostal do super šance, že bitevky. Ale bohužiaľ došiel tam enemácky smalant, si povedal, že čo tento pán Aziec, ktorého nepoznám, to robí. A samozrejme smalant je anti-DD, takže ten mi to došiel vysvetliť. A musím povedať, že smalandovi som naložil asi 10 tisíc, kým ma zabil, ale zabil ma. Takže to video dopadlo podobne, až na to, že tam bol 20 lietadiel a bolo to versus Roosevelt. Takže ako nič moc. Veľká extra nejaká recenzia na toto, neviem, no čo k tomu ešte chcete počuť, lebo ne som z toho nadšený. Ja si myslím, že Wargaming vydal aj lepšie lode, keď už. Neviem, či je to oficiálne zverejnené alebo ne, ale keď náhodou ne, tak serem na to. Toto bude stáť 10 300 dublonov. Neviem, či tá informácia bude verejná alebo nie, tak už je verejná odo mňa. Keď sa to niekomu nepáči v Petrohrade, tak mi môže. Ale v podstate, ja neviem, či ako tá lodca podľa mňa, ako keď to chceš do zbierky, tak je to fajn. Dojdu dneska nové skilly na kapitána, je štvrtok, takže dojdu nové skilly. Neviem, či pri nových skilloch sa tam nájde nejaký taký build, aby to bolo schopnejšie. Každopádne 5,2 sekundový reload. Torpeda, ktoré použiješ fakt až niekedy ku koncu hry, keď sa dostaneš k bitevkám. Medzi tým sa musíš vyhýbať, medzi tým samozrejme tým, že si aj Akizuki, tak aj ten polomer otáčania, je celá tá linia, aj Kitana, aj Kagero, proste to si ak liet, Kagero, teda Harugumo, pardon. Kitaka za Harugumo, to Harugumo sa fakt točí ako Hakuriu. To je proste, keď otáčaš lietadlovú loď, to je obrovitánske, to je dlhé, to je jak svinia, to neotočíš na mieste. Takže treba s tým rátať, že proste tie fajty sú také, akože áno, má to 8 diel, má to 5 sekúnd, takže OK, keď nájdeš slabšieho hráča, ty si dobrý dedečka, vieš kam mieriť, tak asi ho aj ustrelaš, ale za normálnych bežných okolností priemerný hráč, keď stretne lepšieho hráča v akomkoľvek dedečku, ktoré bude mať proste dvojnásobne nižšie rilo, tak hold, pôjdete ako veľmi rýchlo do prístavu a tým, že samozrejme vy mu ani tie torpeda nepustíte, aby sa náhodou aspoň do jedného chytil, keďže ich teda pustiť ich môžete, ale nič mu to neurobí, tak nevidím veľký zmysel. Každopádne toto nepovažujem za dobrú investíciu. Možno sa mýlim, hral som na tom všeho všudy možno 20 hier a snažili sme sa to nájsť akékoľvek možné kombinácie, čo s tým spravíme, aby to bolo užitočné. Mne sa to nepodarilo, preto také video. A nemám nejak chuť klamať o lodi, ktorá mi neprišla úplne najlepšia. Takže ako nebudeme robiť reklamu, aby ste si to kupovali len preto, lebo je to novinka. Každopádne, kto má záujem, to asi bude mať, kto nemá záujem, tak aspoň vie odo mňa nejaké to černé slovo do bitky. Dobrož, toľko to Fengyang. Bambusáček. Díky za pozeranie. Majte sa krásne. Pa.